Ahojte, tu je Žantel Media Profideska, takže ukážeme si v tomto videjku, veľmi krátkom videjku to, ako si zmeníte vašu tému. Dajme tomu, že máte viacej tém, ktoré ste si už postiahovali, nainštalovali a nájdete ich tu vzhľad témy. A tu máte všetky vaše témy. Momentálne vaša stránka vyzerá takto. Takto vyzerá vaša stránka. Máte tam momentálne aktívnu túto tému, vidíte aktívna téma Kasper. Toto sú neaktívne. Vždy, ak ukážete na nejakú tému, ktorú už máte nainštalovanú, tak tu máte dole dve tlačítka, buď rovno aktivovať, alebo náhľad. Ak stlačíte náhľad, tak môžete vidieť, ako bude vyzerať vaša stránka teraz, momentálne, ale ešte nebude aktivovaná. Takže keď dáte zrušiť, tak sa zmeny stratia, ak dáte vložiť aktivovať, tak vám ostane táto téma, ktorú ste si vybrali. Tému vložiť aktivovať. Tak. Pozrieme sa, takto vyzerá naša stránka predtým. Zmenili sme tému, aktivovali sme inú. Takže dáme obnoviť stránku a vidíme, že teraz vyzerá takto. Takže toto bolo veľmi jednoduché inštruktážne video na to, ako si zmeníte tému, ako si aktivujete inú tému. Dúfam, že vám to pomohlo. Ak sa vám to páčilo, zdieľajte, lajkujte. Ďakujem za pozrietie a lúčim sa. Ahojte, čaute.